filmového festivalu priamo na Liptov. Populárny herec Marián Labuda mladší si ako milovník zvierat nemohol nechať uísť príležitosť pozdraviť svojich miláčikov v tamojšej kontaktnej zoo. Ja mám najradšej tie papagáje, ktoré sa volajú Arara, myslím, alebo Žako. Pretože tie robia show, hej? Tie vedia stancovať, spievať a tie najradšej pozorujem. Aj pelikány síce majú čo ponúknuť, no keď papagáje, tak nech sa páči. Od začiatku bolo jasné, že s vtákmi si Majo veľmi dobre rozumie. Jeho volanie očividne bolo vypočuté. Keď som bol mladší, som bol vtáčik, ale teraz už čakám dobrotu. No, tak toto som vedel. Zdá sa, že hovorí pravdu, veď zdvorilo odmietol ponuku na bosk od Lamy a radšej pred ňou ušiel do medvedieho brloha. Kým sú títo chlpáči malí, ešte sa to dá, no s dospelým medveďom by sa v prírode určite stretnúť nechcel a aj preto nechodí na túry sám. Sme dostatočne hluční, pretože je nás vždy veľmi veľa, tak zabezpečujeme sa dobrým krikom. Mariána ťahá na Liptov okrem prírody a zvierat aj nejedno priateľské puto. Aj preto zvažuje, že si len kúsok od zoo kúpi apartmán a sekne s herectvom. Možno sa stanem bačom, áno, pretože však to sú krásne, krásne lúky. A ja milujem aj koziu žinčicu, to je môj najobľúbenejší nápoj. Takže blízkej budúcnosti ma tu budete možno vydávať častejšie. Už prečo nie, veď aj pri zvieratách to treba vedieť občas zahrať.